Rapper Ego prehovoril o najnovších plánoch. Bude ešte nahrávať hudbu? Zoberieme vás do zákulisia reality show Behind the Fame. Kto v nej bude účinkovať? Lovestream tento rok privítal veľkú hviezdu. Koľko stál koncert Post Malona? Uvidíte v Top Star dnes na Jojke. Pani právna zástupkyňa, odporúčam vaše otázky na svedkyňu. Áno, ďakujem. Prosím. Pani svedkyňa, ja predpokladám, že u vás vo vydavateľstve ste kolektív. To je proste... Ty všetci vedia, ako vyzeráš, keď sa pripiješ. Hej. Áno. To je strašne zaujímavé. Myslím si, že toto nepotrebuje ďalšie otázky. Ďakujem. Pani svedkyňa, je ešte niečo podstatné, čo vy ste v súvislosti tohto sporu? Vedeniu tak neostávalo nič iné, len sa s ňou definitívne rozlúčiť. František Krpeláň sa naozaj zamestnal v agentúre Simony Žoldákovej. Tá prijala napokon do zamestnania aj Ninu Komárnickú, ktorá vzhľadom na krivú výpoveď voči Františkovi už vo vydavateľstve nevládala znášať opovržlivé pohľady kolegov. Čakaj. Tak nečakaj. Nečakajte ani vy. Tento program a vyzdvihnutie objednávky do 15 minút vám prináša Naj. Žijeme technikou. Marián Miezga ako poručík Ledecký. Bolo pravda. Viac než pravda. Marko Igonda ako inšpektor Machrák. Si vedel, že má problém s alkoholom? Ladislav Bédi ako nováčik Korec. Niekto ťa doma čaká? Nie. A Jana Kvantíková ako poručíčka Novotná. Čo keď si tie obete vyberajú jeho? Vo filmovej sérii podľa skutočných prípadov. Nujer. V nedeľu o 20:40 na Jojke. Nebudem sa hrať s jedlom a pri jedle ani s mobilom. Prvý mobil a paušálik pre deti vám prináša Orange. Orange je tu. V súdnej sieni sme si už zvykli, že veľké lásky končia zvyčajne veľkým fiaskom. No, dokonalá rodina idylka tam. Jaro v mácikových trenírkách, natieral tam džemík na toasty, čo som mu ja predtým donesla, a tam akási slečna v mojej nočnej košeli s nohami vyloženými na stole, že? Pretože je to môj byt, jasné? Kašli na to. Vaši obľúbení hrdinovia. Poviete mi, doktor, ako je možné, že oklamal aj vás? Prosím? Včera som tu bol a otec vo svojej posteli nebol. Sú späť na ranči. Čo sa vlastne vtedy stalo, keď Nela zomrela? Pre mňa nezomrela. Nová séria Ranč. Dnes o 20:40 na Jojke. Rexona Advanced s technológiou Body Heat Activated poskytuje non-stop ochranu pri každom potení. Rexona dámsky antiperspirant bez prestania chráni proti zápachu a potu. 72-hodinová non-stop ochrana aktivovaná vašou telesnou teplotou. Neviete sa dočkať aj vy svojho K-parku? Hlasujte za svoje mesto na Kaufland Park SK a zapojte sa do hry o 10 smart hodiniek. Kaufland. Tvoja chvíľka potešenia s fantáziou. Za matovým jogurtom, ktorý sa miesi so šťavnatými višňami. Oddaj sa fantázii. Vychutnej si aj lahodne čokoládovú variantu. Vieme, že hľadáte skutočne výhodné ponuky, preto vám ich prinášame každý týždeň. Máme magnéziu kus za 55 centov pri kúpe od 2 kusov a Pringles kus za €89 tiež pri kúpe od 2 kusov. Bila,
V kvalite sa vyznáme. Vedeli ste, že keď sa holíte, až 1/3 toho, čo odstraňujete, je pokožka? Dove Advanced Care ju pomáha regenerovať. Takže keď sa oholíte, použite Dove. Antiperspirant Dove Advanced Care pomáha regenerácii vašej pokožky po každom holení. Tesco Clubcard oslavuje 15. narodeniny. Skenujte a vyhrajte. Teraz Clubcard, Milka čokoláda, viac druhov len za €19 a navyše pri kúpe 3 kusov získate hraciu kartu. S Clubcard zľava až do 25% na všetky školské potreby. Tesco. Shell V-Power. Vaša vstupenka na nezabudnutelný VIP týždeň v Bahrajne. U nás v Lidli nájdete vždy to, čo potrebujete. Už od pondelka napríklad slovenské cherry paradajky strapcové iba €49 za 500 gramov. Kuracie prsné rezne so zľavou 22% len 5,79 za kilogram. A rajo maslo lacnejšie o 46% iba €2,09 za 250 gramov z Lidl Plus. Lidl. Každý deň nízke ceny. Poznáte to? Suché začervenané oči. Vizig Lumina očné kvapky zvlhčujú a zmierňujú začervenanie suchých očí a rozjasňujú tak očné bielko. Vizig Lumina modré očné kvapky pre váš žiarivý pohľad. Poznáte aj Vizig očné kvapky zvlhčujúce proti začervenaniu a pri alergii? Vizig. Úľava pre vaše oči. To sú naozaj skvelé zľavy, akým sa nič nevyrovná. V Coop Jednote teraz kúpite čokoládu Milka 3 druhy len za €39, dezert Toffifee za €59 a mletú popradskú kávu za skvelých €2,99. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Borotalko uvádza nové Borotalko Pure. Voglio vivere così, con sole in fronte e felice canto beatamente. Jemnosť sa snúbi so silou účinnosti. Nové Borotalko Pure. Obím život. Keď staviaš Sparkside, staviaš ako Arno. Wow. Pozri na tú silu. Ja sa vrátim. Už od pondelka v Lidli smart batéria 8 Ah iba 59,99, akú uhlová brúska len 24,99 a